Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dlho sme sa nevideli, ale dnes už hej, tak poďme na to. Zahráme si Showdown s Crowom, lebo toho teraz pôjdeme pušovať. OK. Dobre. Je tu nejaká kita? Dobre, není našťastie. Ani iní takíto brawlery. Dva, tri. Tam je ten bulo. No tak ten bol. No teraz ide tu toto otvoriť, ale to je jedno. Teraz sa musíme sústrediť na hru. Dobre, som znova narodený. Tam je Macy. Ten bulo má 8, tam je Surge, tam je Maxa. Dobre. Ten bulo má už 9 týchto. Dobre, Bibina tam je. Ne, tam je ten Griff. Dobre, mám abilitu na šťastie. Griffo. Dobre, trafil som ho. Tá Shelly tam má tiež. No tak nech sa ani zasvať nepribliž. Je nás 5 tomu. Dobre, už sme 4 tým. Jak sme boli tretí? Dobre, to je jedno. Ešte raz, no pôjdeme. Poď. Dobre. Tam je Ember do keľa. Nemá nič. Dobre, teraz to nechám, aby sa to... To je jedno už. Dobre. Máme tie 3. Toto. Tam je Edgar. Yes! Dobre. Máme 5. Suj. Wow. Super, my sme narazili na Ember. Very good weather. Tam je ten Brock. Čo to je? Čo to je, ako je? Že on sa ma ani nedotkol. Ešte, že ma netrafila. Dobre. Už je showdown. Nie, oni majú 11. Do chyže. Tá Shelina má to. No, pekne. No, dobre, akože. Beriem toto už. Super air.
OK. Dobre, spať konečne. Idem sa napiť. Daska niekoľko. Dobre. OK. Koľko máme hodín? 17:09. Ešte máme chvíľku čas. Aby nebola obrovská výška tohto. Preto tu nechcem robiť dlhé video. Tam je. Nie, tam ich čaká. OK. Ej. Tam šeli na miso. No dobre, tak to je easy. Showdown. Pekne. Dobre. Už daj ten play game. OK, konečne. Máte čisté nohy? Ja vám to idete do tých čistých. Kolet. Akože teraz to showdown nemá byť taký ťažký. OK. Nie, tam je ona. Dokeľ. Čo to robí tá Emza? Jej sa narodil spoluhráč. To je Bea. Tam je tento. Kam jak ma mohla trafiť? Koľko potrebujete telefonov? Čo mám byť ticho? Kamu to čo je? XD. Jej, 18 už. Suj. Dobre, už sa konečne naloudlo. XD. Tak po tejto hre už asi budem končiť. Neviem, aké veľké toto má byť, ale no jednoducho radšej nie. Radšej už skončím. Tam je Edgar a Pigmina spolu v týme. Nie, ešte dokiaľ on to zobral. Vedí? Dva, jedna, tam je len. To je ten Edgar. Pozor. Hoď si po mne, Edgaríku. XD, no pekne. Tam je Pipina. Dokiaľ. A Edgar. Pekne, no. Nejaký
Nejaká typkyňa ho zabila. Šimonko. Dobre, tak viem, ktorý je ten Leon. 2, 1. Tam je ten randomiák. No super, už sme bez jediného powerpointu. Nita. Sigma. Nie. Sakríš 0 tohto. OK, tak čaute, dnešné videjko možno bolo krátke, možno nie. Nie to jedno, ale počkať, ešte tu niečo máme. 1000 coinov, OK. Tak, čaute a teším sa na vás v ďalšom videjku.